Dá mi a páni, vítajte u prvé epizody Hororvíku! Každý deň hráme hororovku, 7 dní, klasika a plus je ešte ten skrytý bonus, ktorý bude na konci Hororvíku. Plus som sa rozhodol túto sériu dať na hlavný kanál. Viem, že vedľajší mám na hry, ale som trošku boostnul tento môj hlavný a podľa mňa Hororvík by bol zaujímavý. Keďže všetci máme radi hororovky a máte radi, keď ja drpím, takže budete spokojní. A môžeme sa pustiť do toho. Ajaj, no áno, áno, obsahuje jumpscare. Svetielka do piči. Prvé video je fajn nahých abstinenčných fajčiarov, dámy a páni. Ako dlho sme to nehrali. Pred 2 rokmi naposledy. A neľutujem toho, že sme to nehrali. Kde je pedofilný zajac? Mama? Pardon service. Dáme na začiatku. To znie v pohode, však. Grab and release. Push the button. Make repairs. Úplne dozadu, úplne. Welcome back to Parts and Service. Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated. First, we must access his harmonization module located inside his secondary throat pipe. To access the throat pipe, both eyes must first be removed. You must be as precise as possible when removing the eyes from their respective sockets. First, firmly grip Bonnie's left eye and carefully remove it from its socket. Kurva, kokot. Ja to nechcem hrať. Vo VR-ku to pič. Followed carefully left eye. Ja to bol jeho pravé. To ja nechcem, kámo, to je hrozné. Keď to je tak blízko, kurva, tebe. Matka Mária. Dali sme prvú noc vôbec? Nedali sme druhú noc. Tak, office je v pohode. Office je v pohode. Nie? To je v pohode. Peach. Mne sa tu zjebal mikrofon. Čo sa smeješ? Boha, kámo, ty si viacej zhulený než Snoop Dogg, že si až zelen. No čo chceš, more? Vyzeráš, ako keby si prišiel z Diddy Party. Eva Tyson do piči. Tiež si pedofil? Pedofilný zajac. Všetci youtuberi niečo s tým máte, ja neviem čo. Piči, tam. Deti jeba. To bola môj spolužiaka úloha, nevaša. Dobre. Servuste. Oľa. Mám teda repra, troška. O, díky. Oni sú aktívnejší než týždeň, hej. Pičus. Vidíš, jak tam chodí? Jak tam kráča? Kokos. Už aj čekas. On je čekas, nikto nie je vzdený. My soul is going to cry now. Cause I get divorced from my wife now. Now I don't even mind it. Ty pič, ne. Ne. No on je už tu! On je tu, Bonnie a Clyde. No tak to ti jebe. A ešte skurvený foxiáš. No to ja, preto som predrbal. To ja, čika! Pizdec. Bonnie je na chodbe. Ale Foxy už čo kukuzi na hrane. No do piči. Aha. Kok, ten pičus tam stále je, ty koks. No ja som obklopený. Ja som piči. Foxy až beží. Aha, už sa rozbral. Už zmizol. No ty pičus. Nejdem klamať, I'm cooked. No som v piči. Som dostal gangbanky z dvoch strán. Wow, máš pekný, no. Do piči, by som ti najebal jednu. Kokoc. Smej sa ešte chvíľku. Celebrate. Ako dáno moju mŕtvou ľudinu celebrovať. Another day for the OGs. Čo tu máme? Hello. Very often. Not very often. So, hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? Oh, hey, áno, samozrejme. Dobre. Chikoritas, bonitas. Čika je tu? Mama, viem, že teraz voláš, ale teraz nevolaj.
ten pičus je tam. Dobre, musím šetriť energiu, musím šetriť energiu. Keďže sa on nehybe, to som safe. Keďže sa on nehybe, bonita, tak to je. On ten pičus tam stále je. Nope. Ten zmizol. Ale neviem, kam zmizol. Foxiáš je ready. Ja neviem, kde je Chica. Ja to prehrám. Dobre, ale... Ešte on sem ide. To som v piči. Ešte za dverami, či už mi za to piče? Aha. Ty mi ideš do dverí. Kde zmizol? On nepulol nás na stage. Una ujala muere prostitúta! Kde je? Ja som v prdeli, mám 12%. Kokotko. Ja som v prdeli proste. Bonita je zase niekde v ryti. A ten je tu tiež. No dobi. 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 Chápeš, ani dám druhú noc. Telefonáty sú najlepšie. Jak už 98, teraz som začal. No, ďalej som sa nedostal, ďakujem. You know. Čaká sa pohybuje, Bonnie stojí. Dobre, dobre. Fuck, I'm cooked. Okna mám cooked. I'm cooked. Ja to vidím. Dobre, ty si tam. Ľadčika je stále tam. 3 hodiny, 25%. A ja som bitchy. Nepanikár, nepanikár. Chica je tam? Nepanikár, máš. Kto sme? Do piči. Prosím. Ja som bol tak blízko, mamáš! Kids love pizza. Ty kokos. Fast fact. Kamo, čo to je za batéria, keď sa tak rýchlo míňa? 95%. Však keď sa hýbu, more, jak môže byť na proper pace? Pace, place. Áno, áno. Nemôžeme si postaviť domček zo stoličky a vy rozsekať čajku na polovicu? To je najlepšie, čo môžeme spraviť. Nesmiem toľko panikať, nesmiem panikať, keď budem po... Dobre, Chica ide teraz sem. Pravdepodobne. Tak nie. Pravím, Ríšo nepaniká. A ja, čo som spravil za panikár? Vytočne minúte percenta. Ešte Freddy. To je Foxy. Dobre, to som akurát. Dobre, dobre, dobre. Chica nemám tucha, kde je. Dobre, tak už viem, kde je. Foxy. Šestnáct do pizdy. Ja neviem, kde je Bonnie zas. I'm cooked. I'm cooked again. Ešte aj Freddy je v pohybe. Kurva. Tak dobre som to išiel. Ja to dám. Ja to dám. Ja to dám. Toto mi pomáha byť OK. Celebration time. Come on. Huh. Tam vzducha už je tu. A on je tu. Kým sa nehybe, točil. Kým sa nehybe, točil. Vzducha tu není. Najlepšie bolo na viditeľnom mieste, keby je. Piči, plachovka. Ah, tu je, dobre. Iba Bonnie a Clyde sa mi nelúbi. Dobre, fúsiaš. Dobre, dobre. Dobre. Toto už není dobre. Kde je Bonnie? Už skoro som to otvoril. Už skoro som to otvoril. Ja som v pi... Bože, Freddy sa pohybuje. To nie je krásne počuť. Musím uznať. Mal som šetriť tým svetlom. Ja som proste teraz v piči. Kokos. Da.
Chápeš? Ja som zdochol, ale ja som to... Čo si blázon? Ja už som to dohral, ale nedohral. Do chuja. Šetriť svetlo. Míňa to baterku. Panikárim. Bony ho nevidím. Nemíňa to svetlo. Hentá stojo. Ej, yo, what's up? A hentá už nič zadoríti. O čo? Kedy? Miško tryhardi. Dobre. Dostávam gangbang. Tu je čika. Bony zmizol do keľu. Bony je za dverami, tu no. V chodbe. Dobre. 35%, keď nesvietím. To je výborné. Boha! Kokot, fuj! Aj nesvieť. Fred je v pohybe. A čekaj tu. Fred je v pohybe. 17%. Yes! Bože, nesvieť. Bony je tu. Dobre. Nice. On je fakt tu. Čekaj tu. Ja som to dal. O môj boh. O môj bož. Mám taký pocit, že Didi zmizol. Zase. Shit, ja neviem, koľko to už točím. To je na tomto vtipný. Chcem risknúť tú tretiu noc? Fuck it. Chcem vedieť, aké to je. To už bude v pohybe. Dobre. To už bude hard. Hey! Áno, áno, určite. Čekaj v kuchyni. Oj. On už taký, ejo, what's up, pendejo? Hi, I'm Foxy the Pirate. On sa mi nelúbi. Foxy sa mi nelúbi. A tento tam má nejaký album cover, alebo čo? Že In the Night? Nesvieť. No tak to som cooked už teraz. Ja to vidím. Tento sviňar sa ide rozbehnúť, tento tam stojí. Ten sa hýbe. To piču. Ty kde si už? Ty nesvieť! Dobre, Foxy až je preč. Ten je vo dverách. 32%. Na 4. hodine ráno. Ten pičus je tu za dverami, volade už. Tešíme, pán Freddy. Tu je čika. I'm cooked! I'm cooked, bro. Ideš do dverí, alebo kam ideš? Ah, shit. I'm dead. Ja som to dal na prvý pokus. O môj boh. Čo ty? Ty si na tripe jak more z R toho videoklipu Voodoo do piči. Sa pozri na seba do piče. Toto rob. Tam na základoch ho ty robíš. No jasné. Bulni na stage. Kde si ten separ? Chytí mikrofón a ideme v strom! Ak sa ty priblížiš ku mne, že tu budeš stať za mnou, tak ti takú facnem, môj zlatý, že teba otočí normálne za mäkkým žbírkom. Takú dostaneš, po piči. No, a ako bude vyzerať štvrtá noc, to zistíme v ďalšom párte.